A to vás ešte stále baví, že je to takto v daždi, k zime. Pán Maraj, ja si myslím, že je najvyšší čas normálne nájsť si nové bývanie. A pomôže vám s tým Janka. Presne tak. Nedaleko odtiaľto mám pre vás krásny byt, ktorý sa nachádza na Zbrojničnej ulici v novostavbe. Poďme sa na ňo pozrieť. Byt je na prízemí, má 57,1 m2 a pôsobí skutočne priestranne. Dominantou je obývacia časť spojená s jedálňou a kuchyňou, kde je na mieru robená kuchynská linka, vybavená vstavanými spotrebičmi. Nájdete tu tiež dve samostatné spálne, kúpeľňu a samostatnú toaletu. Podlahové kúrenie s vlastným termostatom a predpríprava na klimatizáciu sú tiež skvelými benefitmi. Predáva sa presne tak, ako ho teraz vidíte, plne zariadený. A to najlepšie nakoniec, kávu či ranné slniečko si budete môcť vychutnať na priestrannej terase s výmerou takmer 11 m2. K bytu sa dá taktiež dokúpiť parkovacie miesto. No čo, pán Maraj, kupujete ho?